Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel odporúčiť e-shop, ktorým je Sunisoft. Veď odkazy linky si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom. Konkrétne ma zaujímajú takéto ručné detektory kovov s púzdrom. Toto je armádny vzor. Odkaz alebo odkazy setky detektorov si nájdete pod videom. Aj keď ja z týchto videí nič nemám, ale my by som chcel niečo takéto, len zadarmo mi nikto takýto detektor nedá, ani na Vianoce nedostanem. Majú tu viac farieb, vybral som konkrétne viacej. Toto máte oficiálna česká distribúcia, záruka 24 mesiacov. Tu takýto maskacový vzor, len na vzhľade alebo na farbe nezáleží. Tuto máte oranžový, čierny, modrý, ten čierny je pekný. Skladom je 6 kusov, 6 plus. Tak vám veľa odporúčam pozrieť odkazy pod videom. Aj s takým púzdrom. Ďalej je tu tie Sunisoft, takýto modrý. Tento je už o niečo lacnejší. Tiež aj s púzdrom, tak ako aj tie ostatné, ktoré sú aj tu dole. Sunisoft 25 rokov s vami. Tak vám odporúčam. Ďalej je tu ručný detektor kovov s púzdrom, tmavozelený. Je zaujímavá farba. Tu máte aj funkcie. Zvuková signalizácia vibrácie pípaním. 360 stupňov detekčné pole, zabudované svetlo LED, rýchly reset, 9V batéria, držiak na opasok. Tak vám veľa odporúčam pozrieť. A ďalej ako posledný je tu tento oranžový. Tento tu má viacej GP pointer, detektor kovov s púzdrom. Tak vám veľa odporúčam pozrieť, kliknúť na odkazy pod videom. Aj keď zadarmo mi nikto taký detektor nedá, neposle. A ja na to nemám peniaze. Ako na nič. Tak vám veľa odporúčam, veď všetko potrebné, čo sa týka e-shopu a stránok nájdete pod videom. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám ďakujem za každý komentár, like, odber a za podporu. A prajem vám teda všetko dobré. Nech sa vám darí. A majte sa pekne. Ahojte, čaute.